Tak, kalameny. Koľko je hodín dneska? 20? 8, 9? 29, 4. Nech sa páči do vodičky. Dobre. A keď vôjdeš do vody... Teraz to točíš. Keď vôjdeš do vody, tak si ľahni hneď. No. Vieš, ľahšie sa ti pôjde. 34 stupňová voda. Áno. A tu máš 30. Tomto valom. Do tých bubliniek. Do tých bubliniek choď. Tuto. Kde si to dáš?